Podnietiť komunikáciu s občanmi na tému verejného priestoru sa rozhodlo občianske združenie Tvorivý rozvoj. Nedávno svoje vízie prezentovali študenti z Brna. Teraz sa na možnosti priestoru v našom meste pozreli nádejní architekti z Bratislavy. Občianska iniciatíva Ružomberok sme aj my pokračovala vo svojich urbanisticko-architektonických aktivitách ďalším podujatím. Minulý piatok v Kultúrnom dome prezentovali svoje práce tentokrát študenti Fakulty architektúry Slovenskej technickej univerzity z Bratislavy. Zadaním bolo riešenie centrálnej mestskej zóny a priemyselnej plochy bývalého Sóla. Študenti nie sú, by som povedal, zdeformovaní tými ekonomickými tlakmi, podnikateľským pozadím alebo rôznymi takýmito spletitými štruktúrami lokálnymi a tým pádom si viem predstaviť, že tie ich riešenia môžu priniesť nejaké svieže nápady. Prezentácie nadväzujú na práce študentov z Brna, ktorí spracovávali priestor stanice a okolia. Aktivisti ako občania a architekti zároveň vidia problém v niekoľkých smeroch. Chýba im verejná požiadavka na spracovanie zón v meste. Zo strany mesta nie je vyvíjaná komunikácia smerom k ľuďom, ktorá by vzbudzovala v nich vôľu komunikovať a hľadať spoločné riešenia. A po tretie, to je fyzický a reálny stav urbánnej štruktúry Ružomberka, ktorá je takisto v centre, ako aj v rôznych okrajových častiach momentálne dezurbanizovaná a v podstate pripravená na ďalší rozvoj. Organizátori týchto stretnutí si uvedomujú, že rozvoj je potrebné koncepčne zachytiť a najmä transparentne presúťažiť a priviesť k zdravým riešeniam. Prezentácie a aktivity občianskeho združenia Tvorivý rozvoj majú slúžiť k zozbieraniu čo najväčšieho množstva podkladov na otvorenie širokej diskusie verejnosti a odborníkov. Chceme nazvať spoluprácu s cechom architektov a útvarom hlavného architekta, kde očakávame, že pri takýchto stretnutiach môžu vznikať nové svieže nápady a nové smerovania. Hlavne nám ide o to, aby bol dialog transparentný, aby sme všetko prezentovali občanom a vypočuli ich hlas a vyhli sa tým podobným chybám, aké sa v Ružomberku stali v minulosti. Pokračovaním týchto aktivít by mala byť séria verejných diskusí, kde občania budú môcť pripomienkovať zámery mesta v oblasti územného rozvoja centrálnej mestskej zóny.